No, možno to bude aj o motoroch a o motoroch je aj následujúci príspevok, pretože Slovensko má možno k Formule 1 bližšie ako kedykoľvek predtým. U nás totiž vyrobili špeciálny motor, ktorý spĺňa pravidlá F1 pre sezónu 2014. Navyše, jeho spotreba je oveľa nižšia, ako majú tie súčasné. My sme boli na slávnostnom predstavení nového pseudo-adiabatického motora RTU. Nová technológia, ktorá sa možno o pár rokov objaví aj vo Formule 1. Nový RTU motor nám predstaví jeho stvoriteľ, Dick Kvetňanský. Ako si sa vlastne dostal k tomu, aby si takýto motor začal konštruovať? Ako si správne povedal, konštrukcia tohto motora je urobená v Výhrade na Slovensku, avšak je treba poznamenať, že primárna myšlienka a vlastne celý patent tohto motora pochádza od kanadského Američana, spolupartnera firmy RTU Europe RTU, a ktorého som stretol na konferencii v Toronte pred 12 rokmi a odvtedy sme postupne začali skladať túto myšlienku s samozrejme cieľom tieto motory inštalovať do mojich pôvodných aut, ktoré sme tu vyrábali. Asi najväčšia vec na tom je priateľstvo medzi mnou a Dickom Kvetňanským. Obaja sme pretekári a to nám dáva silu a vášeň pre to, čo robíme. I know there's very good quality technical people here. The labor is very good. And the dedication. That's the biggest thing I found is the dedication with people. So this is one of the major areas. Bolo mi záhadou, ako zrealizovali to, čo z teórie vyplýva, že je možné, ale praktickú realizáciu som doteraz nevidel a preto ma najviacej zaujímalo, ako zvládli procesy a hlavne ako vedia utesniť ten obrovský tlak nad piestom, aby zmes mohla rýchle zhorieť a aby celý získaný potenciál tej tlakovej energie bol využitý na mechanickú prácu. Keď som to videl, tak som veril. Presvedčilo ma to, že ja celé roky sa venujem motoristickému športu. Môj syn závodil roky s Dickom a o tejto myšlienke som vedel už v podstate 10 rokov. Vždy sa to nejak oddialilo, že neboli okolnosti na to, aby sme pristúpili k realizácii. Situácia sa vyvinula tak, že chlapci závodili v jednom tíme, odkiaľ odišli a hľadali sme nejaké iné možnosti. Obnovili sme tedy myšlienku na tento motor, že skúsime to oprášiť a postavíme tento motor. Mojou podmienkou bolo, že musíme to spraviť na Slovensku. Podarilo sa, presvedčili sme sa všetci traja o tom, že vieme spolupracovať a dokázali sme to, postavili sme motor, ktorý funguje vynikajúce. Kedy sa prvý motor s touto novou technológiou objaví v pretekárskom aute? Kedy to chceš otestovať? Samozrejme v tomto momente už pracujeme s pretekárskym tímom. Je to samozrejme tým, s ktorým spolupracujeme dlhé roky a budeme chcieť nahradiť tento motor existujúcim motorom v pretekárskom vozidle, ktorý disponuje 10-valcovým 5,2 litrovým veľkolitrážnym motorom, kde predpokladáme, že za podstatne iných podmienok so zníženým objemom dosiahneme vyšší točivý moment, dosiahneme viac výkonu, čiže viac koní a samozrejme nižšiu spotrebu a vzhľadom k tomu, že nepotrebujeme chladič, tak dúfam, že sa nám podarí dosiahnuť lepší aerodynamický prítlak, pretože to prúdenie vzduchu, ktoré doposiaľ to auto potrebovalo na prekonanie vlastne toho aerodynamického tlaku, bude použité na prísatie k vozovke.
máme detailne preštudované pravidlá Formuly 1 na rok 2014. Trúfam si povedať, že tieto pravidlá ako keby boli písané na technológiu, ktorá nám vyhovuje a ktorou my disponujeme. Pokúsime spraviť prekvapenie. Dobre, a potom logická otázka. Prečo na to ešte neprišli tie veľké mozgy vo Formule 1? Otázka je, či neprišli. Zaujímavá odpoveď. No, uvidíme, či sa motor dostane naozaj aj do tej normálnej prevádzky. Verme, že áno a že všetci budeme spokojní aj s tým, aké výkony môže podávať motory za nižšie ceny.